Mojžíš, autor zprávy o stvorení. Na počátku stvoril Boh nebesia a zem. A zem bola neladná a pustá, a tma bola na... A viera je podstatou toho, na čo sa človek nadeje, presvedčením o veciach, ktoré sa nevidia. Vierou rozumieme, že sú veky ustrojené slovom Božím. Áno, i tomu, že nie z viditeľných vecí povstalo to, čo sa vidí. Na počiatku bolo slovo, a to slovo bolo u Boha, a to slovo bol Boh. Ten, to slovo bolo na počiatku u Boha. Všetko povstalo skrze Neho. A bez Neho nepovstalo ani jedno z toho, čo povstalo. Na počiatku stvoril Boh nebesia a zem. Na počiatku stvoril Boh nebesia a zem. Stvorenie. Zem je svedok. Prvý deň. Boh stvoril svetlo. A zem bola neladná a pustá, a tma bola nad priepasťou,
duch Boží sa oživujúci vznášal nad vodami. A Boh riekol, nech je svetlo. A bolo svetlo. Boh viděl světlo, že je dobré. A Boh oddělil světlo od tmy. A Boh nazval svetlo dňom a tmu nazval nocou. A bol večer a bolo ráno prvý deň. Druhý deň. Boh stvoril atmosféru. A Boh riekol, nech je obloha medzi vodami a nech delí vody od vôd. A Boh učinil oblohu a oddelil vody, ktoré sú pod oblohou, od vôd, ktoré sú nad oblohou. A bolo tak.
a Boh nazval oblohu nebom. A bol večer, a bolo ráno druhý deň. Tretí deň. Boh stvoril pevninu a vegetáciu. A Boh riekol, nech sa zhromaždia vody pod nebom na jedno miesto a nech sa ukáže sušina. A bolo tak. A Boh nazval sušinu zemou a zhromaždenie vôd nazval morami.
a Boh viděl, že je to dobré. A Boh riekol, nech vydá zem sviežu trávu, bylinu vydávajúcu semeno, ovocný strom rodiaci ovocie podľa svojho druhu, v ktorom bude jeho semeno na zemi. A bolo tak. A zem vydala sviežu trávu, bylinu vydávajúcu semeno podľa svojho druhu a všelijaký strom rodiaci ovocie, v ktorom bolo jeho semeno, podľa svojho druhu. A Boh videl, že je to dobré. Bol večer a bolo ráno tretí deň. Štvrtý deň. Boh stvoril slnko, mesiac a hviezdy.
A Boh riekol, nech sú svetlá na nebeskej oblohe, aby delili deň od noci, a budú na znamenia na určité časy, na deny a na roky. Budú svetlami na nebeskej oblohe, aby svietili na zem. A bolo tak. A Boh učinil dve veľké svetlá. Väčšie svetlo, aby panovalo nad dňom, a menšie svetlo, aby panovalo nad nocou. A tiež i hviezdy. A Boh ich dal na nebeskú oblohu, aby svietili na zem, a aby panovali nad dňom i nad nocou, a aby delili svetlo od tmy. A Boh videl, že je to dobré.
Bol večer a bolo ráno štvrtý deň. Piatý deň. Boh stvoril morské živočíchy a vtáky. A Boh riekol, nech sa hemžia vody hemživými tvormi, živou dušou. A vtáctvo nech lieta nad zemou na tvári nebeskej oblohy. A Boh stvoril tie veľké ryby a všelijakú dušu živú, hýbajúcu sa, ktorými sa hemžia vody podľa ich druhu. A všelijaké vtáctvo okrídlené podľa jeho druhu. Thank you.
A Boh viděl, že je to dobré. A Boh ich požehnal a riekol: ploďte sa a množte sa a naplňte vody v moriach a vtáctvo nech sa množí na zemi. A bol večer a bolo ráno piatý deň. Šiestý deň. Boh stvoril živé tvory a človeka. A Boh riekol: nech vydá zem živú dušu podľa jej druhu, hovedá a plazy a zemskú zver podľa jej druhu, a bolo tak. Thank you.
A Boh učinil zemskú zver podľa jej druhu, i hovedá podľa ich druhu, i všelijaký zemeplas podľa jeho druhu. A Boh videl, že je to dobré. A Boh riekol, učiňme človeka na svoj obraz a podľa svojej podoby. A Hospodin Boh utvoril Adama, človeka, vezmúc prach zo zeme a vdýchol do jeho nozdier dých života. A človek sa stal živou dušou. A Boh riekol, nech vládnu nad morskými rybami a nad nebeským vtáctvom a nad hovedami a nad celou zemou a nad každým plazom, ktorý sa plazí na zemi. A Boh stvoril človeka na svoj obraz, na obraz Boží ho stvoril, mužské a ženské pohlavie ich stvoril. A Boh ich požehnal a Boh im riekol, ploďte sa a množte sa a naplňte zem a podmaňte si ju a vládnite nad morskými rybami a nad nebeským vtáctvom i nad každým živým tvorom, ktorý sa plazí na zemi. A Boh riekol, hľa, dal som vám každú bylinu, ktorá plodí semeno a ktorá je na tvári celej zeme, i každý strom, na ktorom je ovocie stromu, ktorý plodí semeno. To všetko vám bude za pokrm. A všetkým zvieratám zemským a všetkému vtáctvu nebeskému a všetkému, čo sa plazí na zemi, v čom je živá duša, dal som za pokrm všetko zelené byliny. A bolo tak. A
A Boh viděl všetko, čo učinil, a hľa, bolo to veľmi dobré. A bol večer, a bolo ráno, šiestý deň. Siedmy deň. Boh odpočíval v sobotu. A dokonané boli nebesia i zem i všetko ich vojsko. A Boh dokonal 7. dňa svoje dielo, ktoré činil, a odpočíval 7. dňa od všetkého svojho diela, ktoré učinil. A Boh požehnal 7. deň a posvetil ho, lebo v ňom si odpočinul od všetkého svojho diela, ktoré stvoril Boh činiac. Pamätaj na deň soboty, aby si ho svetil. 6 dní budeš pracovať a robiť akékoľvek svoje dielo. Ale 7. deň je sobota Hospodina, tvojho Boha. Nebudeš robiť nejakého diela, ani ty, ani tvoj syn, ani tvoja dcéra, tvoj sluha, ani tvoja dievka, ani tvoje hovedo, ani tvoj pohostín, ktorý je v tvojich bránach. Lebo 6 dní činil Hospodin nebesia a zem, more a všetko, čo je v nich, a odpočinul 7. dňa. Preto požehnal Hospodin deň soboty a posvetil ho. Thank you.
Či naozaj riekol Boh? Nebudete jesť z niektorého stromu rajského, ale Boh vie, že toho dňa, ktorého by ste jedli z neho, otvoria sa vaše oči. A budete ako bohovia. Ktorí vedia, čo je dobré i zlé. Dubbing, strih a úprava. kresťanskefilmy.webnode.sk